Takže dobré dámy a pani, vítam u ďalšieho videa z tohto Minecraftu Create modu a ja som veľmi rád, že máme prvého subscribera na tomto kanále. Absolútne nemá tomu capkovi, je to úplne úžasný capek. A dneska budeme už asi môcť aj stavať domček alebo získavať základné suroviny, ako je napríklad železo alebo také veci. Ale ja som ešte tu objavil takýto tuto domček, hej, som videl, tak sa tam rýchlo ideme teraz pozrieť. Ďakujem vám za krásnych 16 zliadnutí na tom videu, ale proste ja som za to rád. Ja som myslel, že budeme na tom videu tak 0 zliadnutí, ale zrazu, že 16, tak ja neviem, či vám sa to páčilo alebo nie. Ale komentáre mi nepíšete, neviem prečo, vy mi aj napíšte komentár, ja chcem vedieť akože, čo si o tom myslíte, o tomto mode. Hej, máme tu aj nejakú jaskyňu, hej, veľkú máme jaskyňu. Aj keď toto není až taká dobrá jaskyňa. Skáčem do vody. Tu máme nejakú tú kopulu z kopru a koulu. Toto neviem čo je. Ideme sa mu vlúpať do baráku, pán villager, dobrý deň. Tu dáne sa platia. Čo to tam je? Česta. Čo? Dobre, tak ja som vyhral. Berem. Swift Sneak nejaký. Neviem, čo to je úprimne. Ale podľa mňa to je... To je routine, okej. OK, tak to môžeme. No tak toto berem. Dobre, pán villager, to sme okradli už. Ešte toto, vy tu nemáte nič? Čo toto, írska vlajka tuto na mňa svíci? Ideme ich hneď von. Tak hore sa taká... Dobre. Musím to zasa zničiť. Dobre. Mám už 3 name tagy, takže ak budeme mať 3 psov, tak ich pomenujem Bobek, Lolek a... Neviem. Ťažké povedať. Jo, takto by som sa dostal hore, hej. Toto je veľmi zaujímavé, toto. Čo majú tie leginy? Mending a Protection 4. No však to sú fest leginy. Aha, tu boli na schody, ale však dobre. No tak toto berem. To sme vychytali túto budovu veľmi dobre. Ideme sem, ideme si to dať, kamo, tak toto. To je pík. Čo to robí? Jo, iron berem. Toto neberem. Dobre. Aj books môžeme zobrať teoreticky. Tie sa nám budú hodiť. Kámo, toto že je pík. My už máme takýto dobrý armor. Nezdá sa. Dobre, toto berem. Hej, mi niečo napísali spolužiaci, tak som pozrel, hej. Nič mi nenapísali. Asi ma nemajú radi. Sem dáme toto sa tam nedá dať, hej, dobre. Ja neviem, či mám ísť do tej noci sem von. A dostať sa naspäť na moje územie, ktoré je...
ktoré je tu. Asi. No neviem, okej. Tak vytvoríme novú posteľ, však tu sme mali tú vlnu. Tam toto nepotrebujem, ani toto zatiaľ. Možno tu majú aj crafting table, ale to si nie som istý. Tak idem pozrieť. Kamo ja... OK. Jak to, že som si toto nevšimol? Mám rovajro... Mám! Paráda. Máme aj na lepší armor. Tu vykraftím toto poleno. Tu sa to nedá dať, OK. Ale sem teda ešte tie 3 ďalšie. Keď už sa si asi vyspať nemusím, ale... To je jedno, ja sa radšej vyspím. Sme sa vyspali. S mojimi novými krásnymi leginkami. To vám tu nechám. To nepotrebujem. Takýto rán... No tak tebe dáva, že za mňou ide zombík. Aha, Jozef. Čau, Hobbit. Nemáš? Nemá niečo. Dobre, A čo je toto? To sa nedá ešte? Dobre. Prečo bývam až tak ďaleko? Ale tak toto je úplne na hovno mapa toto. Ja si tam normálne pridám ešte mod Xaros Roadmap. Normálne ja si ho tam pridám. Xaros Roadmap to proste je jedno. Počkaj, ja chcem len vedieť, že koľko tu máme tých strán. Dobre, máme tu 210 stránok, ľudia. To neviem, jak dáme. To skôr zostarnem, nech odomknem každý. Toto. Takú degešinu. Ale pozrite sa. Počkaj, toto mi dosť vadí. CTRL-Z. Kamo, tieto miny map, to je taká degešina. Lebo to ti fakt naruší všetko len. Dobre, ja tu mám pocit. Ja som si tu zasadil sugarcane. Dneska by som chcel hlavne vykraftiť chestu, to je hlavné, a nejaký základný dom postaviť, aby sme niekde aspoň mali strechu nad hlavou, jak sa hovorí. Nemusí byť pekný, však potom aj tak postavíme nejakých ďalších dielok tú vilu. A to je asi tak všetko. Ešte nejaké zviera do ohrady dať. No a to je asi tak všetko. Asi. Myslím. Ideme to vykraftiť. Hen tam ten dom si zapamätám. Tam potom prídem. Hej. Aha, tak to už sa to tam dá dávať. Tak, to je paráda. Takže ideme práve teraz vykraftiť nejakú tú X. A ideme pokácať nejaké tie stromy. Tu mám ešte ten chleba dokonca, toto je paráda. Lebo chleba je veľmi dobrý. Do konca roka chceme nejak 100 subscriberov, takže ľudia snažte sa to hitnúť. To minulé video bolo rozmazané, dúfam, že toto už nebude, lebo budem veľmi smutný. Som nechcela, aby bolo rozmazané. Ale no čo už. Toto bude také série, že nebudem to ani mať zostrihané, lebo že na čo. Ja si asi len Ja môžem položiť stick. Ja môžem položiť stick. Super! Takže asi tak. Vykraftil som až 2x. Túto teda zoberem. Tento strom.
Tu není ani... Čo? On tu není ani falling tree. To je cooked. Keď tu není falling tree. Alebo je len, ja to musím robiť s kamenou exou. Kde je nejaký shooter? No je shooter, hej. Pekne. Tu je shooter. Tak ten si naťažím. Ideme teda vyskúšať. To nechce moc. Jaj. No. Má tu exu, kamenu. Ne? Akože dobré animácie. No, dobre, ďakujem. Mi to tu svieti do očí. Ale možno to nefungovalo, ale teraz na toto to možno bude fungovať. OK, takže falling tree tu nemáme, sa troška bojím. Lebo toto budem akože ťažiť akože 1000 rokov najmenej. Tieto malé stromčeky nie, hej. Tie nemusím až tak ťažiť. Veľmi, dobre. Že asi tak, no, toto vypadá strašne, keď si dám takto. Vypadá strašne na mojej hlave. Ja neviem, čo to robí, poďme sa pozrieť, čo to robí, lebo ja som docela akože slot head, upgrades an extra level of looting to kill NPCs. Takže vlastne, ja keď zabijem ako keby zombíka a dropne mi bramboru, tak môže mi dropnúť 2 brambory. Čo je úplne super, to mi až na toľko vyhovuje. Ale ja už idem stavať ten domček, hej, toto pobúram. 1, 2, 3, 4. Paráda. Ale nechcem ho mať až tak veľký. No sem. 1, 2, 3, 4. Bum, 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 bum. Taký simple domček. Asi takto sem. 4. 3. Všetko. Je to všetko. Ako sa má. A my ideme zasa do boja, jak sa hovorí. Dobre. Ideme zasa pokácať nejaké stromčeky, lebo som to dal zle a ten dom pôjde aj tam. To bude ako keby taká menší, no, taký, no. Čo už. Taký nechutný domček, ale bude veľmi pekný a ešte ho budem aj rozširovať. Čiže to bude z neho veľká vila. Takže toto video bude, že stávame dom. Minecraft partu. Napíšte mi do komentárov po tomto videu, že či chcete ešte video z Blockstrike. Alebo vás budú baviť len tieto Minecraft videá, hej. Lebo ja neviem, akože mne to je jedno, hej, mne obidve tie ako keby hry nevadia. Dva, tri, štyri. Dobre, to bude ako keby pum, pum. No a to bude ako keby takýto dom, hej. Takže solidne, že bude pekný podľa mňa, ale no. Jak sa hovorí, nejak sa nehovorí. Aj keď to tak nehovorí, ale však to je úplne jedno. Dobre, tieto malé stromčeky to je v pohode pokacať, ale tu je veľmi veľa druhov toho dreva. Čož by sa dalo aj využiť, lenže kebyže tu je aj falling tree, tak to je dobré. Tu sa asi budem osekávať, tak nie. Dobre je, že je len 20-29, takže keď dotočím toto video, ešte dám 8 decibelov hlas alebo niekoľko decibelov, aby ste ma mohli dobre počuť.
a pôjdem asi robiť niečo iné, pôjdem asi hrať Bravko alebo niečo také iné. Ja viem, že ako je teraz sa rozprávam ako na streame, aj keď som nikdy nestreamoval, ale budem streamovať, tak mne to akože nevadí. 4 a 5. Sem. Raz, 2, 3, 4. 4. A ideme. To mi vystačí však. Chýba mi jedno drevo. Dobre. Dobroš. Chýba mi jedno drevo. Dobroš. Takže asi tak. Chýba mi jedno drevo. A vlastne nechýba. Ale pozrite sa na tie tiene, jak to ničím. Poď. Paráda. Ale tie mody sú tu fakt, že fajnovka, hej, ale toľko dreva nám ešte nebude stačiť prebúcať Corgoň. Hej, len ťažšie to je, že tuto nebudeme mať dosť toho, hentoho normálneho takéhoto dreva, hej. Takže sa troška bojím. A hlavne tá mapa je tiež na prd, takže ja sem dám Xaros roadmap a Xaros minimap, lebo hen tam je mapa medzi tie minimap, tak to je úplne, že to je, že dobrá stará firma. Ale ja si chcem naťažiť troška aj toto, lebo ja neviem, čo to je. Podľa mňa tam maxit, dobre, takto, nie. Z toho možno bude mať aj podlahu. Snad nie, lebo to je hnusné. Ale čo už. Takže asi tak, stávame stále ten domček. Hej. Bum, dobre, toto máme. A to nejde, ono to... Ono to je tu. Takže... Tak. 24. Ideme asi do tej strany najprv. 2, 3, 4, 5, 6. To si ideme stádiaľ to. Raz, 2, 3, 4. Chýbajú mi dve. Poď. Nice, aký som dal safe. Toto video nebude až tak dlhé, proste dostávame tento domček a... Kto ma hitol? Počkaj. Ty si ma hitol? OK. No... Či sú tu nejaké saplingy? Sú tu nejaké saplingy? Čo ma veľmi prekvapuje, lebo som veľmi rád, že sú tu nejaké saplingy. Lebo potom nemusíme tak ďaleko chodiť a spravíme si nejakú tu, teda poblíž si dáme saplingy. Ej. Však čo trepeš, však ja tu vlastne mám mapu. Jo, to som si nazval Černobyl, ak ste videli z minulého videa. Kto vie z minulého videa, tak vie. Malo to 16 pozretí, takže docela dosť ľudí by mohlo vedieť. 16 pozretí je strašne akože pre mňa veľa. Čo za to som vám nesmierne vďačný. Teraz to ideme teda dať... Ideme na to. Takže kde bude vchod? Asi takto tu. Alebo vieš čo, nie, vchod bude takto tu. Vchod bude tu. Tu takto budeme mať okienko. Také gigantické, hej. Raz, dva. Jo. OK. Ideme znova ťažiť, ale ja už si tu asi zasadím tie saplingy. Ešte musíme vymyslieť, kde budeme mať farmičku. Lebo chcem mať takú cozy, hej, takú cozy všetko. Tieto dva som dal moc blízko, tak toto dám. To mi tu strašne vadí. Tieto tu fialové. Ale je tu strašne pekné miesto na usadenie. Tak ja to asi meniť už nebudem, lebo už sme sa tu usadili.
Je mi to tu veľmi toto. Veľmi ako keby nepekné to tu ako keby že nechávať. Tak lebo je mi to tu fakt, že je to tu pekné. Lenže tieto, kebyže... Ja sa vôbec neviem vykoktať. To je, že... hrozné. Ideme na to. Toto som takto nechcel. Takto dám okno a takto dám okno. Tu budeme mať také veľké okno. Tu budeme mať okno. Tu si jednu mrkvičku si nechám. Ale ja tu mám toto. Čož to je parádne jedlo. To mi dá staminu na dobrých aspoň, alebo mi vydrží hunger na dobrých 20 minút, možno aj 1 alebo aj 2, čož sa docela nezdá, ale tu máme nejakú kevu. Copper bude tiež veľmi dôležitý na create, že copper to budeme hlavne potrebovať. A hlavne tie create somariny tu chcem mať, hej, ale toto je len začiatok tohto. Takže sa ukloníme. Dobre. Ideme na to. 10 odlogov, 40 tých. Ale aj to bolo také krásne. Pridám takto. Také krásne okienko. No a toto jak poriešime. Tu môže zostať, toto tu nemôže zostať. Toto tu tiež nemôže zostať, ale čestu som zobral však. Čestu som nezobral. Teraz som ju zobral. Idem ju rýchlo zobrať. To všetko dáme do inventára. No, hej. Dobre. Tak. Krásne okienko. Len mi vystačí hento. Dobre, máme krásne okienka, musím uznať. Prenádherný domček. Ešte nemáme ale ten vrch. Čož nepostavíme ani strechu, to proste len takto odflaknem. To mi ani nevystačí. To budem veľa musieť potrebovať. Takže ideme ešte naťažiť aspoň na vrch a spodok urobíme z toho bieleho kalcitu. Či čo to je za degešinu. Chcem troška naťažiť. Naťažím, dobre, prvé. Z toho nebudeme robiť. Tu máme ten Dark Oak. To berem. Aj z Dark Oaku budeme robiť hlavne farmy, hej. Z tohto vytvorím 52 plenkov. Što je nádhera. Teraz tu zostalo chvíľku ticho, lebo som išiel dole. Tak, paráda. Fúha. Čo bude... Toto bude bolesť, ak mi toto nevystačí. Myslím, že mi to vystačilo, dobre. Dobre, toto berem. A ideme to robiť.
A tento blok je úplne že škaredý, ale tak čo mám robiť? Radšej si vytvorím aj na toto shovel. Z tohto, hej. Dúfam, že mi vyjde shovelka. Kam má tento pri mne zostáva už navždy, alebo čo? Bude stále otravovať. Mám prvú polovicu vyťaženú hliny. A mi vystačí lopatka. Asi nie. No, už to ubúda. To bude podľa mňa posledná hlina, čo som vyťažil. Dobre. Čo sa deje? Nie. Toto je cooked. Mám ho. Jo. Boha, to fakt musím reštartovať. Dobre. Už môžem? Ty kokos. To bolo zalagované. To si robíš prdel, že celý počítač. Dobre ľudia, už sme späť, už sme tu mali menšie technické problémy, tak to ideme zatiaľ vyťažiť. Ináč, napíšte mi do komentárov, že jak sa dneska máte. Lebo ja dneska docela dobre. Teda bereme na tú... No hej, no na toto. To nám určite nebude stačiť. No hovorím, takže to ešte pôjdeme na pár ťažičiek, ale najskôr ešte predtým ideme spať. Snad sa vám toto video bude páčiť. Ten minulý záznam tam dám tiež spolu s týmto cez CapCut, ale keď... No to je jedno, to si domyslíte, že asi som chytával vtedy nervy. Asi tak. To neviem, či je sol alebo niečo. Počkaj, ja to vyťažím a ja sa dozviem. Kalcít. Je to kalcít, aha, dobre, no tak, okej. Dobre. Tak. 45 vyťažím, to by malo už stačiť. No, tak o jeden blok.
Tak ale tak asi aj 46 bude, ak nie, tak super. Paráda, to už bude stačiť. Je na Manila. No, páraný dom. Okrem dverí. Ideme rýchlo dvere vykraftiť, ktoré budú úplne z iného dreva, lebo som povedal. Dobre, teda ideme. Aha, však ja som mal na dvere. Tak nič. Parádne dvere. Čo? OK. A dnešné video pri tomto končí, jak sa tu čvachtam vodičke. Teda čo nie, tak ideme normálne. Tak a teda... Dobre ľudia, už sme späť, už sme tu mali menšie technické problémy, tak to ideme zatiaľ vysťažiť. Ináč, napíšte mi do komentárov, že jak sa dneska máte. Lebo ja dneska docela dobre. Teda bereme na tú... No hej, no na toto. To nám určite nebude stačiť. No hovorím, takže to ešte pôjdeme na pár ťažičiek, ale najskôr ešte predtým ideme spať. Snad sa vám toto video bude páčiť. Ten minulý záznam tam dám tiež spolu s týmto cez CapCut, ale keď... No to je jedno, to si domyslíte, že asi som chytával vtedy nervy. Asi tak. To neviem, či je sol alebo niečo. Počkaj, ja to vyťažím a ja sa dozviem. Kalcít. Je to kalcít, aha, dobre, no tak OK. Dobre. Tak. 45 vyťažím, to by malo už stačiť. No, tak o jeden blok. Tak ale tak asi aj 46 bude, ak nie, tak super. Paráda, to už bude stačiť. Je na Manila. No, páraný dom. Okrem dverí. Ideme rýchlo dvere vykraftiť, ktoré budú úplne z iného dreva, lebo som povedal. Dobre, teda ideme. Aha, však ja som mal na dvere. Tak nič. Parádne dvere. Čo? OK.
A dnešné video pri tomto končí, jak sa tu čvachtam vodičke. Teda čo nie, tak ideme normálne. Tak a teda